Vládna koalícia finišuje na definitívnej podobe vládneho programu. Hoci jeho podobu by už dnes večer mala politicky uzavrieť koaličná rada, niektorí vládni poslanci s programom svojej vlády stále nie sú plne stotožnení. Štvorčlenné občianske združenie Obyčajní ľudia, ktoré sa do parlamentu prekrúžkovalo na kandidátke SAS, síce avizuje vládnemu programu podporu, zároveň však požaduje zakomponovať do programového vyhlásenia 46 svojich politických priorít. Napríklad zdanenie poslaneckých paušálov, zmenu použitia eurofondov či čierna listina podnikateľov neplatičov. V prípade, že nepríde k dohode, šéf združenia a poslanec SAS avizuje možné vnútrokoaličné problémy. Poslanec SAS Igor Matovič. By to bol jednoznačný signál v podstate od koalície, že sme pre nich cudzí prvok, že vlastne vôľa ľudí, ktorí nás volili, je im úplne ukradnutá a tým pádom samozrejme, že už tá spolupráca ďalšia by bola, nazvime to, cez zuby. Boli by sme veľmi tvrdí kritici, bavili by sme sa možno s tou koalíciou cez médiá, nebavili by sme sa možno medzi štyrmi očami, tým pádom by sme koalíciu podporovali. Ale už by to bola taká spolupráca, jak medzi rozhádanými manželmi. Prísľub začleniť niektoré priority do vládneho programu už obyčajní ľudia minulý týždeň dostali. A to ako od šéfa SAS, tak aj samotnej premiérky. Igor Matovič v rozhovore opakovane zdôraznil snahu o vnútrokoaličnú dohodu. Za svoju politickú prioritu však označil záväzky voči vlastným voličom. V ich mene je preto ochotný aj k spolupráci s parlamentnou opozíciou. V prípade, ak by teda nakoniec naozaj tak dopadlo, že teraz sa postavia k tomu, že nie, my si tu vlastne dáme iba náš program na 4 strán a vlastne na vás kašleme, ale potrebujeme vás iba ako panáčikov, ktorí budete hlasovať za našu vládu. Jednoducho neopustili by sme tie body. Stále by sme boli o nich presvedčení, že sú správne. Ak by sme napriek tomu videli nejaké tvrdošíjne jednanie z ich strany v tom duchu, že teda a priori na tie naše návrhy nejako kašľú a ignorujú nás, není najmenší dôvod preto, aby sme v záujme toho, aby sme dobré veci presadili, sa bavili aj s opozíciou. K vyjadreniam šéfa Obyčajných ľudí sme sa pokúsili získať aj stanovisko viacerých koaličných lídrov. Zatiaľ však neúspešne.